trezoroch sú originály aj kópie. Vzácne dokumenty z našej národnej minulosti majú v archívoch svoje nerozoznateľné faksimile. Originál a napodobenina sú uschované na rôznych miestach, aby v prípade živelnej alebo inej pohromy zostala správa o našej existencii. Existuje istý druh dokumentov, ktorý často podlieha práve ohňu. Ľúbostná korešpondencia, nešťastné lásky, odvrhnuté milenky, sklamaní nápadníci, diskrétny oheň všetko navždy schová. Kde si v najtajnejších kutoch trezorov sú listy, ktoré sa možno ani nepatrí vyťahovať. Ale predsa. Práve doklady tohto druhu, intimná, ľubostná korešpondencia, sťahuje našich klasikov odkiaľsi z národného Olympu za nohy rovno na zem. Napriek všetkým cudným osvetám a literárnym výchovám, žili naši predkovia ako normálni ľudia. Práve súkromie dáva ľudský rozmer ich oficiálnym obrazom. Toto je Andrej Sládkovič. Toto je Mária Pišlová. A toto je Marína. Vari celoslovenský je známa ľúbostná pletka štiavnického študenta Andreja Braxatorisa s mladou meštiankou Máriou Pišlovou. Žiaľ, ich listy sa nezachovali. Vie sa o nich len z rozprávania dobových svedkov. Nie je to však lepších dokladov o súvislostiach ľudských, osobných dejín s dejinami veľkými, nadosobnými, než sú doklady ľúbostnej korešpondencie z literárneho archívu Matice slovenskej. Každý ľúbostný vzťah je však dynamický systém, ako by povedal známy doktor Jaroslav Plzák. A tak asi roku 1846, práve v roku vydania Maríny, vstúpila Sládkovičovi do cesty Antónia Júlia Sekovičová, dcéra šafára v Hronseku. Marína moja je zrkadlom duše mojej. Vravíš, že si ju 10 raz čítala a dobre rozumela. A predsi, drahá moja, nechceš pochopiť ľúbosť moju. Po týchto dozvukoch Maríny už aj literárni vedci zbadali, že je preč verterovská ubolenosť a nastúpila láska k žene z mesa a krvi. 31. júla 1847 Sládkovič píše za Hrochote. Družka moja srdečná, myslím na tie nedávne zlaté noci. Plamenná duša moja teší sa aspoň v rozpomienkach na ne a v nádejach na budúce také. Ale čo sú mi rozpomienky na ústa tvoje, oči tvoje, čelo tvoje, líca tvoje storaz zboskávané. Ty si nie pri mne a ja som preto na pustatine. Druhí sladko spali za nás a my sme za druhých sladko snívali. Zmlklo všetko okolo nás, zabudli sme na hromy a blesky v ľúbosti našej. Ospanlivosť vymrela v srdečnom objatí našom. Ruka od ruky, úst od úst nedali sa polnocou rozlúčiť. Pamätáš ešte, drahá duša moja? Oj, ja pamätám a trasiem sa za tebou. Za tebou, krásna sestra mojej duše. Tak vyšlo najavo, že nový, realistickejší cit lásky v Detvanovi vyplynul z vlastných zážitkov s budúcou ženou, od lásky netelesnej prešiel k erotike pozemskej a konkrétnej.
Jestliže ale len ľúbosť moju a život môj žiadaš, to oboje som dávno tebe a vernosti tvojej posvetil. Mne sa zdá, že my sme dvaja pre jeden život stvorení. A keď by ňadrá tvoje na to neprisvedčili, nebo života môjho hrozne by sa zamračilo. Ale znám ťa ja, duša moja. Máš ty pekný veľký cit a ľúbosť a vernosť svoju za podlý telesný zisk viem, že nepredáš. A čo Marina? Tá ako šťastne vydatá Geržová dožila svoj zrelý vek takto. Ak z predošlého listového empromptu vyplynula dobová situácia v chápaní erotiky, vyjadrená najmä štúrovými ušľachtilými zákazmi, podľahol jej občas aj on sám. Toto je zápis Ľudovita Štúra v pamätníku krásnej Adely Ostroľudskej. Už sa zdalo, že malé dejiny Štúrove splínú v harmónii s jeho veľkými dejinami, no na území Kaštieľa v Zemianskom podhradí sa nekonala nejaká národná love story. Štúrove prísne prikázania však predsa len nezabránili tomu, aby aj jeho obdobie malo svoju osudovú ženu. Týmto vampom nebola ani tak Božena Nemcová, ako sa traduje v našich literárnych končinách, ale iná Češka, povestná Bohuslava Rajská. Uchádzal sa o ňu neúspešne nielen sám Štúr, ale zvrchovane vášnivo najmä náš najvýznamnejší básnik, mesianista, samo Bohdan Hroboň. Zoznámil sa s ňou v Prahe roku 1842 cestou na štúdia v Hale. O rok neskôr mu oznámila, že nemôže zdieľať s ním v manželstve jeho neistú budúcnosť a vydala sa za presláveného Františka Ladislava Čelakovského. Hroboňa to na dobro zlomilo, takže sa až do smrti uzavrel v rodnej Sielnici. Aj u ňoho šlo o známy vzorec zidealizovanej lásky k žene prízraku a súčasne k vlasti, spojený nezvyčajným ľúbostným vydržením. Práve roku 1843, v čase kodifikácie spisovnej slovenčiny, jej takouto slovenčinou píše: Drahá sestra slavianská, pozdravujem vás rečou tatranskej mojej matky, rečou pravcov našich slavianských, len na jej krídlach letieť môže celá duša moja. Verte mi, sestrička drahá, že i na sálanských mohylách v tak tajemstva plnom zväzku stál cit môj s duchom tatranským. Choroba však vplývala stále horšie na Hroboňa, na jeho korešpondenciu, no najmä na jeho písmo. Večne drahá priateľka moja, žije zase a tvorí Bohdan tvoj. Ľúbi nekonečne svet a Bohuslavu svoju a dúfa, že nikto viacej vieru a lásku jeho nezlomí. Škoda preškoda, že v čase nevery svojej zanedba u trochu prípravy na púť svoju ďalekú a nemôže letieť počúvať žaloby duše tvojej na osud nepríznivý. Ale dúfam predsa, že 23. kvetňa
budeme sa zhovárať o znovu skvitnutí lásky našej večnej, večnej. Duša moja drahá, v Tatrách sa len môže začať život ten nový, blažený, slaviansky. Po zmare revolúcie rokov Meru 8 sa Hroboňova depresia z nešťastnej lásky Grajskej ešte prehlbila. Bol čoraz mystickejší, používal slovanskú prareč, blúznil o všezmiernom slavochráme. Zomrel v úplnej opustenosti a chudobe. Rovnobežkou k jeho ľúbosnej korešpondencii sa neskôr stalo iba Kukučínovo dielo Lukáš Blahosej Krasoň, románový životopis samého Hroboňa. Hoci história najradšej črtá Svetozára Hurbana Vajanského ako Jupitera, hromovládcu nášho národného života, predsa i on mával obdobia veľmi súkromného rozcítenia. Zračia sa, najmä v listoch Ide Dobrovičovej, po nemecky hovoriacej meštianke z Bratislavy. Písaval ich v čase svojej intenzívnej publicistiky v Pešbudinských vedomostiach. Z tohto domu, v ktorom ako študent v Bratislave býval, je aj toto. Najmilšia, sladká Itka. Ó, Itka, keby si bola tu. Ako dobre by si sa hodila k mojim dobrým, veselým sestrám. Vy by ste po dome skákali, kameň zo záhrady vybrali, kvety presadili a tak ďalej. Sme celý deň veľmi veselí, nič nám nechýba, len mne chýbaš, moje sladké dieťa. A to je trošku veľa. Neviem si tvoj noštek predstaviť. Tvoj milý, červený, sladký noštek. O, buď milá, mne verná a veselá. A nerozpustila, to ti nesvedčí. Myslí pri všetkom, čo konáš na mňa, na moju hlbokú, hlbokú lásku. A toto dozaista ešte nie je Vajanského vozvýšený štýl. Ó, ty moja sladká útecha, poď, boskaj ma. Pritlačím ťa k hrudi až do úmoru. Tvoj jazyček je pekne červený. Čo robí noštek? Tu máš moju fotografiu. No, tu už cítiť budúceho martinského arbitra. Milé dieťatko, tvoj lístoček, milý lístoček som dostal. Ale Itka, si naomile, ak moju lásku vidíš iba v nežnom líškavom konaní, keď som prísny, keď ťa chcem poučiť, keď ti niečo vyčítam, aj v tom ju musíš vidieť. Itka, nikdy nepochválim, čo u teba nemôžem chváliť. A ty mi musíš dať za pravdu, ak mňa a pravdu miluješ. Daj sa poučať a obšťastni svojho Svetuša. Na Hurbanovskej fare v Hlbokom však nevznikala len spisovná slovenčina, ale i takéto básnické juvenílie budúceho Vajanského. Ida v záhrade. Vysoké pnú sa múry k modrému nebu až. Zovretá medzi nimi je lúčka plná krás. Nemizne svit jej očí, na mňa sa prenesie.
To vôbec nie je víla. Má sponky v účese. Čo víla dať mi môže? Len čary, snenie, klam. To moja iduška je, lásku a život od nej mám. Týmto elegánom vkročila do našej ľúbosnej korešpondencie úplne nová formula. S Jankom Jesenským k nám prišiel uškrňajúci sa ironik, bohém, ktorý sa priečil slovenskému malomestu. Napríklad tomuto, Martinu. Najmä jeho listy Olge Kraftovej znamenali malý škandálik. Práve v tomto Martine šli o ňom reči, že je Don Juan a cynik, takže faktom je, že tu máme mnoho nepríjemných spomienok. Súzvučalo to. V tom istom roku 1905 vyšla v podobnej tónine Jesenského prvá básnická zbierka Verše. Názory v listoch, ktoré písal do Adamovských Kuchanoviec, do tohto domu, kde bývala Olga Kraftová, však dokumentujú čosi iné. Bol osobnosťou dvojdomov. Kasanovom hľadajúcim veľký pôžitok, ale i Rómeom hľadajúcim veľkú lásku. Z tohto domu, svojho rodného v Martine, píše napríklad tieto vety. A preto, drahá Oľa moja, daj mi pokoj budúcnosti. Ja podrobujem sa skúške. Chcem vedieť, či je naozaj hlboký cit lásky vo mne. Bo ja nechcem nikoho nešťastným spraviť, nikomu nechcem bôľ spôsobiť a menovite tebe nie, Oľa moja drahá, radostná. Ty si mi tým najdrahším tvorom, ktorého nebol som a nie som v stave tak ľahko opustiť, ako som druhé opúšťal, kde srdce neúčinkovalo a kde ma ani trošku nemali rady, len hľadeli snáď na seba. Na svoju márnosť akúsi, na zábezpeku, zábavu či čert vie čo. Pravda je, že je odo mňa naivnosť hľadať v žene takú lásku. Ale ja jej tieň hľadám, iba podobnosť na ňu a dve, tri črtky z nej, z tej ideálnej, krásnej lásky ženy. V tebe akosi pošťastilo sa mi to nájsť. A nerád by som ťa opustil pre svoju vlastnú chybu. Pre chybu, ktorú zdalo sa mi, že mám a neviem, či ju nemám. Že totiž to hľadám takú lásku a sám neviem tak milovať. S týmto Jesenským do slovenskej klasiky, ktorá sa tak cnostne bránila svetu, vtrhol démon erotiky. Aj sám v jednom z listov Kraftovej píše, že podľa mienky iných tak smelo ešte nepísal slovenský veršovník. Smelo píše aj v septembri 1905, keď si aspoň listom vybavuje osobné účty s martinským vodcovským duchom, so spomínaným bajanským a s martinským filisterstvom. Dnes máme privátnu poradu tu na. A ak list nedokončím, napíšem ti nádejné niektoré veci o zdraví nášho holubičieho národa, ktorý je sotva holubičím, ale lenivým, romantickým, zlostným a pomstivým. A je totiž to podľa Hurbana inteligencia národ. Tento pán už mnoho hlúpostí narobil a v spoločenskom živote je pliagou. Taký tyranček malinký, ktorému, keď sa nedarí tyranizovanie a príde na odpor, stáva sa najhnusnejším intrigantom a búcha ako sekera do združenej spoločnosti. Že je tu v Martine spoločnosť taká hnusná a rozpadnutá, na tom má on levý podiel. Viac papieru nemám pri ruke. Ale dosť toho už bolo, čo? Tvoj Jano. Táto romanca Janka Jesenského a Olgy Kraftovej trvala 3 roky.
Pravda, že Jesenský sa s ňou neoženil. V júli 1909 sa zosobášil s Annou Bottovou, dcérou známeho historika Juliusa Botta. Také to bývali konce ľúbostí našich klasikov. Ženili sa obyčajne so svojimi manželkami, ale i s národnou myšlienkou. Tejto bigamie sa dopustil napríklad martinský baťko Jozef Škútety. Zahľadil sa do ružomberskej Bohdany Makovickej, céry spolumajiteľa veľkofirmy Bratia Makovický. Praktický otec tomuto zväzku neprijal, no bolo to manželstvo bez otrasov až do zrelého veku. Za oblokmi tohoto skromného domu osvedčoval Škútety svoju oddanosť obom manželkám. Tu tvoril slovenské pohľady, odtiaľto oživotvoril Maticu a do toho istého domu poslal svojej Bohdane list z jedného svojho väznenia za národnú vec, z povestného maďarského Bacova, kde bol 2 týždne. Bohdanka drahá, pozdravujem vás už ako slobodný. O 10:00 predpoludním odchodím železnicou z Vacova do Pešti. Kufor oddám tu. Ale ak by ma ešte raz odsúdili, pôjdem radšej do Ilavy ako sem. Veď ja som zase celý ten čas nemal poriadnej stolice. Nepomáhala ani karlovarská soľ. Ak z iných Škútetyho listov vyplýva, že celý čas vacovského väznenia venoval redigovaniu pohľadov, potom to iste nie je freudovská sublimácia, ktorá zastihla vtedy 50-ročného Škútetyho. Je to len človečina, ktorou vonia zlučovanie malých, osobných dejín s dejinami veľkými, nadosobnými. Práve cez toto najsúkromnejšie privatissimum sa vstupuje do verejne vysvietených priestorov klasiky. A tie sa končievajú pamätnými tabuľami, bustami v Matici slovenskej a napokon hrobom na národnom cintoríne. A zatiaľ sa niekde za chrbtom klasiky už potajme pripravujú nové prieniky histórii do záhrania.